Dobrý deň. Teraz pribudne miliarda videí, pretože mám od vás tak strašne veľa replayov a keďže nás čaká update do pár dní, tak bolo by to hodné uverejniť skôr ako dojde update. Hneď z úvodu musím povedať, že pokiaľ aj uverejním replay, kde človek neznastrelal miliardu damage'u alebo nehrá podľa vašich predstav, prosím berte to tak, že ja tie replaye neuverejňujem len preto, aby ste videli, že niekomu sa super zadarilo, ale ja väčšinou tým ľuďom, keď ja odpovedám na tie e-maily, tak im aj píšem, že kde bola chyba, kde bola škoda. Mne chodí aj veľmi veľa e-mailov typu: pozri sa prosím ťa na to, ako som hral, a môžeš mi povedať, kde robím chyby a podobne. To sú replaye, ktoré už neuverejňujem. Ale sem tam sa mi stane, že niekomu to proste fakt akože mám z toho chuťu uverejniť a skomentovať to, čo robil v tej hre priamo, aby teda dostal, povedzme, priamo nejakú tú spätnú väzbu tej svojej vlastnej hry. A berte to prosím tak aj v tých komentároch pod tými videami, že skúste mu poradiť, ako len napísať, že na to sa nedalo pozerať. No tak nie každý to zahrá úplne perfektne, ale áno, vo väčšine prípadov sa snažím dávať replay, ktoré sú fakt zahrané dobre a s viac ako len nadpriemernými výsledkami. Musím povedať, že tentokrát mi fakt došlo šialene veľa replayov, ktoré sú s tými výsledkami akože úplne v inej lige. Takže celkom som z toho spokojný. No, každopádne, toto nám hrali chlapci za tomu. Achilles je ten, na ktorého sa budeme pozerať s Ohajom. Mal tam Martina Vindiasovi a Huntera v Hargume. Takže proti ním desiatky, sem tam osmička. Je tam lietadlovčička. No, uvidíme, ako nám toto pôjde. Čo nám tu chlapci porobili, dorobili. Streda Reaper? No a fakt mi Streda Reaper, ten Golden Green sa byťol. Príjemné. No. Ja si medzi tým som dopil kávu. Jogurtík pred sebou. Jedna zdravotná v hube a už som spokojný. Eva, ktorá reálne cúva. Bismarčík. Bismarcku sa netrafil. A my sa do Bismarcka. Pekne. My sme sa trafili a tieto torpeda, keď ste si všimli, tak toto bolo Asashio. No, tak Asashio by mohlo predstavať veľký problém. Došiel Jirinč. Na Jirinče máme sekundárky. Máme... To som povedal, že máme tam aj Sietla, ale kým sme stihli namieriť, tak Sietlo odišiel, nevadí. No, každopádne v kombinácii, ako... Fúha. Ty ako to tomu nezavidím, kam by... Jako... Prečo nestrelá, prečo čaká, to celkom rozumiem tomu, len... Mám dojem, že Miri na Mugami a je tam zameraná Ajova. Tak to neviem, čo veľmi trafíme. Aha, tak okej, okay. Moja hra ukazuje, že máš zameranú Ajovu. Možno je to len chyba, bola zameraná Mugamka, takže v poriadku. No ale situácia, keď je Giring v strede mapy, vedľa neho je Asashio, kámo, a ty sedíš v tej bitevke, tak fúha. Není to najšťastnejšie, akože počínanie aktuálne. Ja bych tam ani nestal týmto spôsobom, to už by som sa akože určite pripravil na to, že dostanem počuní. 10,5 ďalších do Bismarcku, no chvála Bohu, ako to Ohio má v rámci Američanov a tých bitevek desiatkových, ako má fakt najlepšie delá, keď sa to zoberie. Tá Montana T-46 nemá také
ultra silné. Aj keď sú na tie stredné vzdialenosti super, super dobré, pretože do Broadside bitevkám to vážne naloží šialené mordy, keďže sa tam trafí väčšina granátov. Ten Vermont má síce podobne silné delá, povedzme, jak to hájo, ale ten Vermont to tie... Ja neviem, ja sa s tým Vermontom nestotožním nikdy. Kdežto Ohio, vrátanie rýchlosti, vrátanie RK a sekundárok. Ohio je z tých bitevek akože z tých troch asi najlepšie. Ani ne asi, ale asi určite. Určite. Paťkaj, Seattle, poď, maď ne, blask. A? Je to tu, Jirin za prdelou. Tak pekne sme sa vyhli torpedu. Seattle s jednou jedinou citadelou, škoda. A Sashi je tam. Hunter ho chytil s Harugumom. Bismarck je tam dobičovaný, už sa snaží odtiaľ pohnúť. Chuďak Iowa, no tak Iowa s tým jeho... Iowa s tým jeho sústrelom, to je proste selezle. Bolo by fajn zabiť toho Seattle, nech pomôže kamarátovi, no uvidíme. Na Seattle to letí, dobre. A Sashi ho nám stále žije. Stále. No, Seattle asi za pol. Jako, postupne sa dobúcha ten Seattle, bolo by dobré, keby padol, aby sa uvoľnil Hargu a mohlo náňať to a Sashiho. Uvidíme. Fú, v kepe majú dedlo. Normálne im kepuje dedečko kep. No, to bude ten... To bude ten gearing, kámo. Ten sa normálne prehodil do stredu a normálne prešiel si pekne stredom mapy. A teraz je pred tým domácim midvejom. Očakov je dead. Pekne. Môj pes zvonku našiel ďalšiu obeť. Aj to je pekné. Sústrel a nástrel máme zatiaľ fajn. Jako, za 6 minút mať 70, to není špatné. Je to tam, strejda. Strejda si došiel pre lietadlovku. No. No nemá na výber, kámo. Musí v tom Ohio normálne ísť naspäť bránim základňu, pretože... Jako pokiaľ ten Gearing zabije, jednak hlavne zabije Midway. Čož by bol velikánsky prúser, pretože prísť o desiatkovú lietadlovku nechceš. Bez ohľadu na to, či ten človek je ultra skilla, alebo proste len... Noob, je to úplne jedno. V tomto prípade. No aspoň niečo do toho dedečka došlo. No tá lietadlovka v najhoršom možnom prípade vie aspoň spotiť, keď tam niekam letí tými lietadlami, takže ono zase tú lietadlovku ako udržať nažive má zmysel. Už aké by teda povedzme nerobil nejaký ultra damage. Gearing sa zastavil, nám to akorát nabehlo. Lietadlovka dead, oh... No? Dobre. Tak v tomto prípade si Gearing postal pekne. Toto sa stáva inak dosť často. Dedečko si povie, že ja som v smoku. A absolútne nevníma, že niekto iný na ňo mohol strieľať, môže mať zamerané, ako nás zastaviť do toho smoku, doslova tam ostane stať, tak to posledné zameranie proste funguje a letí to na ňo jak hovado. Blbé pre Gearinga, dobré pre Ohio. Tak. Základňa uchránená, lietadlovka ale potopená. V tomto prípade to povedzme, že nebola najšťastnejšia výmena, ale NMAci majú 3 mŕtve dedečka. Čož by mohlo zohrať svoju úlohu. Popravde nevidím nejako lietať NMAcké lietadla, neviem či si zlepším mapu, ale... Pozerám na ňu a nejak to nevidím. Že by to niekde lietalo. Na druhej strane Johan David, Hindenburg, Alsaská a Buržuň. Keď si to všimnete, takže tam je tá strana vlastne vyhraná. Tam sú 3 versus 1. Na tejto strane viem, že máme mierne dokusané Asašie, ktoré nie je vidno, len torpí. Asašie môže... A, tam je úplne na boku pri vláde Vostokovi to Asašie, toho obehlo. Má tam Kida Yugumo, Harugumo nám tam padlo.
Torpedoes to starboard. Tam padlo aj Vladivostok. No jo, no. Sekundárky na javu. Pekných 17, krásny to je ten čumák. To bolo síce skôr cez nadstavby, mám taký dojem, ale... Ale 17 sa počíta, jednoznačne ďalší oheň. Na sekundárkach, takže super. No to Jugumostinky by v prvom rade mohli nájsť to Asašiel, keďže... Kam mierime? Mierime na istotu na nadstavby pri tých HPčkách? V poriadku. Pri tých HPčkách tam... Tam to bol proste, to bol takzvaný, že safe kill. Aby to 100% neodingalo. Padlo kamá, tam to není o čom. Fú, kámo, Seattle si povedal, že idem na výlet. Dobre, Seattle. Myslím, že si dosietloval. LOL Wargaming. Kámo, tak toto sú tie faily, ktoré to VGčko dokáže spraviť. Toto sú tie faily. Perfektne zamerané, perfektný výstrel a ten drop, proste ten dopad, lebo prvýkrát strieľaš na novú loď. A jak ti ju neskutočným spôsobom proste odmera. A netrafíš doslova, utopíš tie granáty pred ním, to je nechutné až. Palabo na druhýka to išlo. A sa šiel nám dalo torpedo a flooding. Medzi tým nám chciplo Jugumo. A sa šiel tam niekde v smoku. Tá Mogamka kámo táto pokúša osu celý čas. Inak máme zatiaľ 3 kg a 140 tisíc. Sme vo veľmi nelichotivej situácii od začiatku. Ja si myslím, že toto není úplne najlepšie. Jakože na Bismarcka aj dela máme lepšie a tie sekundárky... krásne 20, pekne. Pekne. Tie sekundárky máme super, takže myslím, že s Bismarckom sa môžeme pohrať, ale pozri sa, ten Bismarck a jeho sekundárky vôbec nestrieľajú. No, priateľu... Asi ešte viacej, ne? Máme veľkou ráži, ale sa ešte aj vedľa kida. Idú na ňo sekundárky. OK. Damoga mi to zapadlo jak za mladí. To bol ničiváček. Máme požiar na Bismarckovi. Bismarck to hneď v sekunde uhasil. Dobre. Toto bude Krakenos, že? Jednoznačne by toto mal byť Kraken. Je to tam. Je to tam, takže poriešilo celú stranu, kámo, pekne. No a ešte nám ostáva jedno a sa šiel spotené. Joj, lol, divaj sa, double kill ešte. Pekne. Pekný double kill. K tomu dve torpeda pre istotu. Hezky, no. Tak za našu snahu sme boli odmenení dvoma kúskami torped do Saši ešte. Pre istotu, aha. OK. Tak v podstate nedožili sme sa konca hry, ale vzhľadom na to, že ostáva Hindias, Alsaska a Kid proti Hakuriu, majú 6 minút, bodov je tam teda hodne málo. Neviem teda, čo tá Hakuriu robí, či letela, neletela. Každopádne v tejto chvíli asi je to jedno, pretože Ohio dokázalo behom 5 minút proste replay pro Blacka. Ty vole, ten chat nemá chybu. Ako reálne dokázal Ohio dobuchať NMA-kov komplet, tak ja to asi ukončím rovno screenshotom. Dozadu ešte beží tá bitka, ale to je teraz nepodstatné, pretože vyhrali. A tým pádom skore sa aj tak na Ohio nezmenilo. Ja si myslím, že to Ohio v tej 5-minútovej chvíľke ukázalo tie kvality. Sekundárok 106, 173 granátov, stačilo na skoro 200 tisícový damage. Je tam Kraken, zabitý síce Asašiom, ale
je vidno, že tá Osaska na konci ju ešte prekonala, keďže naháňala, keďže je vidno, že v podstate Hakuriu je nemácka až tu dole a Osaska si zobrala za sebou 41 lietadiel, kým mu naháňala, takže je to dosť pochopiteľné, že prečo predbehla Achillesa, ale je to v poriadku, myslím, že ako je to fajn. 2000 Base Expo na to, že má 6 kg a taký damage je spôsobené tým, že boli v osmičkách, hej, takže on bol ako top tier, tam sú tie expy oproti inému akože znížené. Na Bismarcku bolo 68, 500 Eva, 42 Sietl, 40 Mogami, 35 a Geringa Asashio mierne dokúskané, tam je to v poriadku, ja sa ešte pozriem, čo máme týmto smerom, ešte tu máme dokonca aj kredity, takže 400 000 zarobeného. No ja si myslím, akože Ohio ukázalo tie svoje kvalitky, nejakože toto je taký ten pekný výsledok, si myslím, akože hodne príjemné. Úspechová medaľa jak na Serrano, úplne ideálne, Krakeniak tam bol double kill, dokonca na konci sa podaril Ničiváček, takisto do jedného fajného križničku, veľká ráže, expert na close quarters, vlastne čo je to boj zblízka, absolútne Ohio, ktoré normálne je také nenáročné, pekne zahrané, no super, nemám čo dodať. Nemám, čo by som dodal. Velice krásne, pekne ďakujem pánovi Achillesovi za poslanie replyu. Potešilo oko ducha a aj ten myseľ. Samozrejme teba poteší moja odpoveď a čo v nej bude. A díky vám za pozeranie a pripravte sa na hodne veľkú porciu videí, pretože jedno lepšie ako druhé. Začali sme tak nenáročne. Jako, okej. Okay. Tak zatím, chlapce, devčata. Papi kýpa.